Toto je recenzia na Palza Power USB Hub pre USB na Ethernet port plus 3 USB porty. V balíčku sa nachádza manuál na samotný hub v takejto minimalistickej krabičke. Z kartónovej krabičky musíte vybrať ďalší kartón, v ktorom je uložený hub, a tak vyberiete potom hub z ďalšieho kartónu jednoduchšie. Takto vyzerá samotný hub, má 3 USB Ačka, USB Ačko na pripojenie do notebooku. Tento hub sa pravdepodobne budete používať na pripojenie do notebooku, ktorý nemá Ethernet kábel, ktorý nemá Ethernet pripojenie. Zapojíte to jednoduché zapojenie do počítača. Netreba inštalovať žiaden prídavný software. Stačí len proste pripojiť ethernetový kábel na konci hubu a ide vám to. Zariadenie sa mierne prehrieva, keď som tam skúšal dať nabíjačku a nabíjať mobil plus na myšku používať myšku a na počítači, tak bolo, nie že prehrieva, bolo teplejšie, mierne teplejšie, ale fungovalo správne USB nabíjanie. Ďalšia vec, ktorá sa mi nepáči na tom hube, je, že USBčko je zle orientované. Chcel by som ho mať rovno, ale musím ho zatáčať, pretože z jednej strany takto, aby bol rovný kábel, to mi proste nejde zapojiť, musíte to otočiť, aby bolo správne nasmerované USB-A, a potom je kábel proste z opačnej strany. Akože aby som mal rovný kábel, musím ho mať otočený z opačnej strany. Ďalej som skúšal rýchlosť internetu. Mal by som mať pripojenie 1000 megabit per second, takže neviem, prečo ukazovalo také hodnoty, ale keď som to používal po používaní niekoľko hodín internetu aj s nabíjaním mobilu, aj používaním myšky, tak mi ukazovali takéto hodnoty. Okolo 30 download a okolo tých 70 až 100 upload. A potom som si dal pauzu, odpojil som to všetko, nechal som vychladiť hub a skúsil som to znova, a takto vyzerajú hodnoty. Po 20 minútach hub bol chladný, keď som ho skúšal, a trošku sa to zvýšilo o niečo málo. Takže toto by bol koniec recenzie na tento hub. Tento hub sa momentálne predáva na Alze za 18,90, takže oplatí sa alebo nie. Link máte na Alzu v popise. Ak si chcete pozrieť, ako bežím nahoru žíp, tak budete mať v popise aj vpravo hore odkaz na video, a ďakujem za pozornosť.